Kika, ja mám pocit, že keby odídem niekam, tak môj manžel to nezvládne, že sa doma všetko rozpadne, že musím na všetko dohliadať. A vieš čo? Toto nie je vec domácnosti. Toto je vec mentálnej únavy, vyčerpanosť. Únava z toho, že musíš mať všetko v hlave. Existuje totiž niečo, čomu hovoríme mentálna záťaž. Nie sú to len úlohy nejaké, ktoré prakticky vykonáš, ale je to aj to neustále premýšľanie, plánovanie, čo treba kúpiť, na čo nezabudnúť, kedy treba deti vyzdvihnúť zo škôlky, zo školy, či máme darček pre svokru. A práve táto neviditeľná prácovosť vzťahov býva jednou z najväčších frustrácií. Nie je to preto, že ženy robia viac, ale preto, že majú pocit, že sú na všetko sami. Potom sa ten partner čuduje, že veď som ti pomohol. Hej, ale väčšinou takéto úlohy majú 3 zložky. To je väčšinou myšlienka, plánovanie, akcia. Myšlienka je napríklad to, že svokra bude mať narodeniny, takže treba darček. Plánovanie je to, že OK, tak čo jej kúpime, to sa jej páčilo, má rada ružovú farbu, sveter hovorila, že toto v tej stránke to môžeme objednať, urobím to zajtra po práci, kedy mám konečne čas medzi deťmi a krúžkami, ešte sa opýtam manžela, či s tým súhlasí. A potom tá akcia je až to si sadnúť a objednať to. Ak partner, manžel pomôže len s tou treťou časťou, tak mentálna záťaž je na tebe. Preto si frustrovaná, unavená. Nie je to ani tak iba partnera, on si fakt myslí, že ti pomohol. Preto je dobré nejakú jednu celú vec odovzdať kompletne s 3 všetkými časťami mužovi. To bude skutočná pomoc. Ty budeš spokojnejšia, aj tvoj muž uvidí, že si spokojnejšia. A ak proste máš pocit, všetky 3 časti nevieš dať na toho muža, aspoň skús dať tie 2, aby tá mentálna záťaž, to plánovanie bolo na ňom. Čiže napríklad pri klientke som to urobila tak, že chceli ísť na dovolenku, tak som jej povedala, že super, čiže prvú časť správ ty, že povedz o tej dovolenke a potom už nechaj tie 2 na ňom. Nech to urobí hociak. Povedz mu, že nebudeš ho kritizovať, nebudeš ho sledovať, nebudeš ho kontrolovať a nechaj to na ňom. Férmi, muži sú majstri v riešení problémov, ale tie sa im do toho nechce. Ak majú zážitok s nami, dostali kritiku alebo nespokojnosť, alebo že sme im boli za chrbtom, keď niečo sa snažili pre nás vykonať. A preto žena nepotrebuje pomocníka, potrebuje partnera. Ale musí to tiež aj dovoliť.